Takže čaute od dnešného videa, zdravím vás GreenCreep a dnes si spolu zahráme hru Minecraft, budeme rád za like a odber a rovno poďme na to. Áno, konečne sa to stalo, ja mám nový skin, konečne. Zozadu ho radšej sa nepozerajte, lebo tam je to trošku divné, ale spredu si myslím, že celkom v pohode na to, že to je môj prvý skin. Som sa pohral s tým, robil som to asi 2,5 hodiny, ale to nevadí, fakt ma to bavilo, bolo to super. A dnes som sa rozhodol ísť si zahrať Bed Wars, potom nejaké Skywars a možno aj Skyblock pôjdem, uvidíme čo nestihneme. Aha, že sme v dvojici, dobre, to už chápem. Tu ide o to, aby ste ochránili vlastne svoju posteľ. Áno, typek, čau, ahoj. Trošku zmena video, lebo fakt dúfam, že sa vám to bude páčiť, ale mňa to aj dosť baví, takéto, že na Hypixely hrať a tak. Tak musím pozbierať dosť týchto zlat a želez, aby som si mohol kúpiť lepšie veci a potom musíme ochrániť posteľ. Dobre, typek už išiel, idem mu pomôcť. Myslím, že kúpeš tu item shop, áno. Kúpim si Stone Sword, lebo nechcem mať hrozný meč. Kúpim si zlaté jablčko, lebo to je tiež dôležité. Si kúpim veľa vlny, lebo tak sa najlepšie ochraňuje posteľ. Ako ja ochránim, on išiel bojovať, ja moc bojovať neviem, ale ja ochránim posteľ zatiaľ. Možno dnes budem hrať len Bed Wars, lebo je to jedna z najlepších minihier na Hypixely a uvidíme, jak sa to vyvinie. No, nemám šancu. Nemáme posteľ. Takto sme dofailili. No hlavne ja som to dofailil. Lebo som sa zbytočne motal, no. Tak už som v druhej hre, tuto s chlapcami, ja dúfam, že toto bude lepšie, ale určite si budem dať väčší pozor. Ak sa vám takéto videa páčia z Hypixelu, z Bed Wars a takto, tak mi určite zanechajte odber, aby som videl tú podporu, že mám natáčať. A teraz sa chcem niekam posunúť, ako keby chápete, že posunúť. A budem natáčať dvakrát do týždňa, konečne, lebo tento video raz za týždeň nestačí podľa mňa. A musím viac natáčať. Dúfam, že ste radi. Hádam som pripravený, typek už tu vstáva. Chlapča tam má dať endstone, bracho. Tak. No. Super. Vyzerá, že typek tiež sa mu moc nechce ísť do súboju, tiež tu obstáva posteľ. Dobre, aspoň máme spolu. Asi dnes dáme fakt len Bed Wars a na budúce, keď chcete možno dať nejaký Skyblock alebo Skywars. Typek už ide, no tak to je jak ja. No. Poďme si na rovinu. To je jak ja, typek, ty si fakt koň. Toto si tu nemal robiť naozaj, lebo henty už prídu a bude to zlé. Ja som práve cieľ, lebo mám hrozné veci momentálne. To tu horí, mám ďalší endstone, musím to nejak podávať, lebo on sa ťažko ničí. Ja tu celý čas len stávam a obstávam posteľ. A oni po nás strieľajú. Dostrieľajú, chudák typek. No, už mi padol. Oni po nás strieľajú stále tie rakety, ale idem aj ja. Žltá posteľ zničená, už len ako keby sa my držíme, no. Len vás strieľajú, a ja potrebujem teda luk. Bože, na luk nemám, tak proste poďme hrať nejako, ja to nejak zvládnem aj bez luku. Dostal som sa konečne ďalej a on hneď po mne strieľa, bracho. Čumia, to je také, po typku, pomôž mi. O, dobre trafajú. Kámo, ja som nejak prežil teraz. Poď kamo, som tu s tebou zasa. A celkom dlhá to je hra. Áno, už som to hral. Ale vždy som proste skapinal, teraz som zatiaľ ešte neskapal, nechcem to zakričujem, no vidíte. Proste oni po nás len pália. Nie, bože. A tí červení normálne, ja by som na nich zautočil, lebo ja nemám žiadne veci, ale oni ma asi zhodia. A ešte by som sa chcel vyjadriť na jednu vec, ohľadom toho, že mi typek jeden písal v komentáru, že mám zlé FPS. Áno, teraz to možno není, ale tam v svete áno, lebo proste články sú tam a strašne ťažko to ide. A ja mám dosť starý počítač, takže možno to nezvláda, ale ako vidíte, keď hrám Bed Wars, tak to ide celkom rýchlo, ja si myslím. Sorry typku, ale myslím si, že aj ty si niekedy začínal a tiež si mal zlý počítač, takže nemusíš nesúdiť, hej. Som to povedal tak v kľude, v tým nenahnevalo ma to, ale bol som taký, že proste ľudia ani nevedia, ale aj tak hejtia, bohužiaľ no. Kľudne môžete dať aj nejaké rady, ako sa to má hrať, tieto Bed Wars, ako sa vám zlepšiť. Nevedie môj teammate, možno to disconnectol, nevieme. Poď kamo. Super. A tu strafil do mňa ináč, tú gulu, jak si to boty. Áno, shiftujeme, to je všetkých hráčov Minecraft obľúbené. A oni sú dvaja, Kamo, pomôž mi reálne. Kam by to skáče, my sme úplne debeni. Tak poď, dole. Výborne, super kamo, dobre. Je ten ešte. Final kill. Super. Yes, kámo. Final kill sme dali. Pozor, idú na nás. Tam ide typek. On má diamantový meč, bracho. On mi nevie pomôcť ten. No super, máme zničenú posteľ. A ja som ho zabil asi. Som ho zabil, ale má zničenú posteľ. Čau, kámo. Nemôžeme skapať, lebo si to nestražil. Jak som ho mal poraziť dreveným mečom, bracho?
Keby si to strážil, tak by sme to možno dali, ale nevadí. Poďme ešte sme neprehrali. Nemôžeme skapať, takže ja sa nikam nevydávam, ja tu strážim od teraz. Nie, dobre. Sme tu obidvaja. Nie! To si robíš srandu. Dobre guys, toto ste nevideli naozaj. Som teraz v lobby, pôjdem vyskúšať ešte raz Bed Wars. Teraz vám to viac prestriham a možno by som išiel aj solo, ale neviem. Pôjdem solo vyskúšať. Ešte keby ste chceli vedieť, kedy budú vychádzať tie dve videá týždenne, tak jedno by som chcel dať stredu väčšinou, alebo nedeľu. Možno sa to niekedy zmeniť, že napríklad z nedeľu bude na sobotu prehodené, stredy na nejaký útorok, ale väčšinou by mohlo byť stredu a nedeľu. Dobre, ale ja musím hrať, lebo... Dobre, teraz som to vyskúšal sám, neviem, či to bol dobrý nápad, ja aj sám, ale uvidíme. Kúpim nejakú vlnu, musím ísť postavať posteľ. Robím to tak lepšie trošku, ak som to robil. Pro mňa najhoršia smrť, keď padneš do vojdu, proste to je tak smutné vždy. Normálne sa ideš rozplakať, to je najhoršie. Mám nejaký achievement, že builder, no ja dostávam to fakt, proste ma to ma najviac baví obstávať tú posteľ, neviem prečo. Niekoho baví strašne bojovať, ale mňa práve, že obstávať posteľ, to je moja obľúbená činnosť. Kúcem dračí, ja neviem čo to je, ma to vždy tak vystraší normálne, že to nie je možné. Ako mi si luk. V živote som nestrieľal z luku, tak uvidíme, no. To bude zaujímavé. Foxen skin, akože celkom fajné. Super atmosféra, taká halloweenská, sa mi to strašne páči. Fakt ten Hypixel to vie robiť, fakt s tými servermi, je to úžasné. Bielý útočí po každom, ale aj ten typek, na to by som mohol zaútočiť. Ale vlastne to nie je typek Jemine, tam je nejaký zlatý blok. Či diamantový pre pána, ja fakt neviem rozprávať. Idem pre ňo. Mám nejaký ten diamant a neviem, čo mám za ňo kúpiť, fakt neviem. A prvýkrát mám diamant. A už tu začínam chápať trošku túto hru. Je to také komplikované, dosť nebudem klamať. 12 zlata, výborne, luk. Mám bow, yes. A keď to pustím asi, áno, vystrelím, dobre. To už nebudem robiť. Skoro som padol, vidíte proste, dobre použiť ten shift, lebo ja som neschopný na toto. Takže ten white ma tam hnevá, ja ho nejak skúsim sundať. Trafil som ho, tak až taký aim hrozný nemám. Som nečakal, druhýkrát som ho trafil. Výborne, ďalší krát, a ja som ho zhodil. Vynikajúco, ty kokos. Ale chlapci, potvrďte, že mám dobrý aim. Ja neviem, ja nechcem mať teraz nejaké ego, ale dobre som ho potrafal podľa mňa. Ty kokos, idem skúpiť šipy, rýchlo, šipy. Chlapci, tak luk teraz, moja obľúbená zbraň. Teraz som skúpil nejaký trap, neviem čo to znamená. Tam sú zase diamanty, Ale tohto týpka snažím sa, aha, ide už. Á, škoda. Hitol ma, ale on dostal akože, ale aj on má dobrý aim. Hit? Ty kokos, to bol dobrý hit. Nice. Ak zozadu príde za mnou, tak bohužiaľ. No jasné. Vrátil sa, ak som to vedel. Dobre, no. Mám poučený, že musí sa dívať dozadu častejšie. Za chvíľku budem mať 20 goldov a kúpim si lepší luk a ty padaj preč. Ani na to nemyslí. Ja on ide pre hento. Emine. Ja som neviem, čo sa dialo ani. Poď. Je skoro mŕtvý. Dva hity. Nie. Tak to bolo tak tesné. Keby som tam dočiahol. Jasné. No, už je na mojej streche blbec. Dávam ho. Nedávam ho. Zomrel som. Ja som ho zhodil teraz, ale ma zabije asi. Dobre. Druhý som skončil. Toto bolo také tesné, ale typek bol trošku skúsenejší. A hral som to dosť dlho. A ak sa vám toto video z Bed Wars páčilo, dávajte mi like a odbery, budem za to neskutočne rád. A čaute ľudia, dúfam, že si užijete deň.